Moderná dlažba H24 je charakteristická imitáciou šúchaného betónu vo vertikálnom aj horizontálnom smere zároveň. Táto séria sa vyrába v Taliansku vo fabrike Energiker v 4 farebných odtieňoch. Dlažby a obklady sú k dispozícii v matnej povrchovej úprave a rektifikovanom rozmere. Možno ich teda ukladať s úzkymi škárami. Pokiaľ ide o formátovú rôznorodosť, táto séria začína už pri rozmere 30x60, ktorý je vhodný do menších miestností alebo ako obklad na stenu a končí až pri väčších formátoch 60x120 alebo 80x80. Medzi najpredávanejšie rozmery stále patrí štvorcový formát 60x60 či obdĺžnikový rozmer 60x120, ktoré patria medzi skladové položky a sú odprezentované aj na stojane. Dlažba je vyrobená z gresu a teda má mrazúzdorné vlastnosti. Možno ju preto použiť nielen v interiéri, ale aj v exteriéri. V sivej a bielej farbe sa vyrába aj dlažba so zvýšeným protišmikom R11, ktorá je do vonkajších priestorov ideálna. Pokladku uľahčujú originálne soklové lišty, vďaka čomu sa zákazník nemusí trápiť s rezaním vlastných soklov z dlaždic. Sériu H24 navyše doplňajú klasické mozaikové obklady v rozmere 30x30, ktoré sa skladajú z 36 malých kúskov, alebo moderné hexagónové mozaiky vo formáte 26x30. Okrem použitia H24 ako vnútornej či vonkajšej dlažby, možno jednotlivé dlaždice použiť aj ako obklad do kuchyne zálinku, do obývačky za televíziu alebo ako obklad do kúpeľne.